Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z produkcie Method Feeder Fans. Je zima. Ráno som štartoval auto pri 0 stupňoch Celzia, škrabal som okná, teraz je okolo 2-3 stupne, posledný mesiac v roku a ja som to doma neobsedel a opäť som sa vybral na ryby. Dnes to bude o niečo náročnejšie ako inokedy, vzhľadom k tomu, že voda má tak 3-4 stupne Celzia. Ja som teda poriadne naobliekaný a uvidíme, koľko tu dnes vydržím. Ale pripravil som sa už v teple domova. Peletky som si zalial pri izbovej teplote. Takto nasiaknú oveľa rýchlejšie. A takisto som si doma pripravil Method Mix. Dneska som zvolil príchuť kryl. O tom, že sa to oplatí robiť v pohodlí domova, svedčia aj moje ruky, ktoré nie sú červené a mám ich zatiaľ v pohode. Uvidíme, ako to bude ďalej, keď sa dostanú do kontaktu s vodou. No, a čo pod háčik? Jasnou voľbou pre mňa v chladnej vode sú soft pellety, ktoré sú natoľko atraktívne, že dokážu upútať pozornosť aj letargických rýb. A samozrejme, medzi moje zimné obľúbené nástrahy patrí aj gumová kukurica. Dneska tu mám farebnú verziu, teda fake corn color, a skúšať budem tie typické zimné príchute, ako napríklad cesnák, kríl, ale možno skúsim aj nejakú sladkú jahodu alebo ananas. Uvidíme. Čo sa týka koncovej udice, tak na to dostávam pomerne veľa otázok. Dnes som si vybral najľahšie krmítko typu flap. Rafný záber. Typu flap. Keďže nechytám ďaleko, tak vyzerá na peknú rybu. Nechytám ďaleko, stačí mi aj 30 gramová verzia. Tento prúd mám neďaleko potopeného stromu. Takže budem musieť rybu odtiaľ trošku tvrdšie zdolávať a vyzerá to, že ju mám cez prekážku. No, tak čo, otočí sa. Cítim, ako ide cez nejaké konáre. No, a zrazu mi je teplo a necítim chlad. Tak toto bude asi kto z koho. No. A tentokrát to vyzerá, alebo že by tam bola. No buď ťahám nejaký konár, alebo rybu, fakt neviem. Uvidíme, celá zostava je o mnoho jemnejšia ako v letných mesiacoch a preto musím dávať pozor. No ale záberia aj na druhý prúd. Ten nie je taký divoký, len sa jemne trasie špička. Mám povolený bite runner, takže nemám obavu o to, že by ryba stiahla prúd. Takže pokec o koncovej montáži prerušil tento, čo to je, kapor alebo pleskáč. Ťahám to aj s nejakým konárom a preto sa mi ťažko odhaduje, čo mám na prúte. Je to kapor. Taký líšťak okolo 3 kg. Na to, aká je studená voda, sa dnes poteším každému záberu a každému úlovku.
Takže si rybu zdolám, ukážem vám ju a potom teda dokončím to rozprávanie o koncovej udici. Pekná, zdravá, bezchybná ryba. Tak ako som predpokladal, zdržiavala sa v prekážke pod potopeným stromom a tam neodolala soft peletke. Tak, a máme prvú rybu. Čakal som, že to bude dnes ťažšie. Tak uvidíme, no. Ale aj ten druhý prúd je v kontakte. Áno, vyzerá, že ryba tam počkala. Budem musieť nosiť na ryby dva podberáky, to sa nedá takto. Ale kto by to bol predpokladal, že v takomto chladnom období spravím zábery hneď na začiatku. A tuto je to leskáč. Takže podberák nebude potrebný. Takýto pleskáčik, ktorého i hneď pustím. A poďme si pozrieť prvého kapra dnešnej rybačky. Tak tu ho máme. Zrazu ani nie je potrebná hrubá zimná bunda. Ryby ma hneď od začiatku dostávajú do prevádzkovej teploty. Paráda. Pri zadnej chvostovej plutve má veľmi zaujímavé také maličké šupinky. Skúsim to potom ukázať aj v detaile. Tak, prvá ryba na prvý náhod. Uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Zo skúsenosti viem, že v zime a v studenej vode to nie je sranda a pokojne už žiadny záber nemusí prísť. Preto sledujte video až do konca, aby ste zistili, ako sa mi darilo a ako som pokračoval v love. Tak tu ho máme v plnej kráse. A o tomto som hovoril. Veľmi zaujímavé malé šupinky. Pekná zdravá ryba. Poď rýchle domov, kamarát. Teda ten sa ponáhľal. Tak ukážme si teda v krátkosti, ako dnes chytám, pretože tých otázok od vás dostávam, čo sa týka koncovej udice a bižutérie, o mnoho viac ako otázky typu krmenia alebo nástrahy. Čiže alfou a omegou zimného lovu je jemnosť, preto som aj ja dnes zjemnil na maximum. Používam najľahšie, najmenšie krmítko, aké máme v ponuke. Je to takto to vyzerá, je to teda LED krmítko o hmotnosti 30 gramov. Hlavný vlasec mám 0,20. Pod krmítkom mám quick change menšej varianty a na dvesce používam hotové, či už takéto so šnúrkou alebo v prípade soft peliet variantu tenšiu, čiže fluorcarbon 0,19 a háčik White Arc 10 s nekonečnou zarážkou. V krmitku, to som už ukazoval v predchádzajúcich videách, mám v tejto nazvime to nejakej takej gumovej čapičke, mám daný ešte stoper, jednu teda čiernu gumovú zarážku a to som už spomínal aj v predchádzajúcich videách. Funguje mi to teda tak, že ryba môže krmítko vytiahnuť po silone hore alebo po vlasci a zostáva teda celá
celý nadväzec takýto predĺžený a je menšia pravdepodobnosť, že rybu vyrežem. Krmenie som už spomínal, čiže bude to dnes method mix alebo peletky, prípadne ich kombinácia. Uvidíme, na konci si to zhrnieme, čo sa dnes bude rybám páčiť viac. A nahodím teda aj druhý prúd a pokúsim sa o ďalší úlovok. Tak, nahodené mám teda oba prúty a prúd spod stromu začal povoľovať. Ryba plávala smerom ku mne. Tak, že by dneska takto brali na náhod. A toto vyzerá byť na omnoho menšieho súpera. Jedine, že by sa tak rozplával ku mne, ale... No, spočiatku sa mi zdalo, že by to mohol byť pleskáč, ale... Že by ďalší kaproš. Tak, necháme sa prekvapiť. Tie ryby už sú není také bojovné, ako keď je teplá voda. A niekedy to celé lame a je to pleskáč. Je to pleskáč, na ktorého by som v lete nadával, ale v zime je to veľmi pekné spestrenie rybačky. A sú dni, kedy berú len väčšine hladné pleskáče a karase. Tak som vďačný aj za tento typ úlovku. Ale ten prvý kaprík ma navnadil. A teda očakávam od dnešnej rybačky viac, ako som si myslel doma, keď som sa pripravoval. No. V zime, keď je všetko také akési spomalené a stíšené, sú aj ryby v takomto režime. Preto v zime plním krmítko trošku inak ako v lete. V lete ho plním na dvakrát. Prvú vrstvu zatláčam silnejšie a druhú, do ktorej skrývam nástrahu slabšie. Ale teraz v zime sa mi osvedčilo plniť ho na jeden krát, to znamená naplním si formičku doplná až po okraj, zatlačím method mix alebo peletky do krmítka a potom už len do prázdneho krmítka na spodok si vložím nástrahu, ktorú zatlačím takto navrch. Nástraha sa mi tak i hneď vlastne z krmitka uvoľní a pracuje to teda o mnoho rýchlejšie, keď teda je to všetko také akési zbrzdené v tomto chladnom počasí. No, nahodím to opäť pod potopený strom a uvidíme čo sa stane. Po nahodení pri love na method feeder je veľmi dôležité nepoťahovať krmitko po dne. Je dobré pred dopadom krmitka na vodnú hladinu si to celé zabrzdiť, zastaviť, aby to krmitko tam caplo tou plochou stranou a aby sa vlastne nerozbilo už pri dopade na hladinu. A potom teda nepoťahujeme s tým, nedošponovávame to. Jednoducho prúd položíme do stojanu, do vidličiek alebo čo už používate a pomaličky vlastne došponovávame iba cez ohyb tej špičky celú tú zostavu, aby sme s ňou nehýbali po dne. Je to veľmi dôležité. Ak to urobíte správne, tak si niekoľkonásobne zvýšite šancu na váš úlovok. Tak, majú to tam. A nech sa stane, čo sa má stať.
pár desiatok minút už čakám na záber. Opäť pociťujem chlad. Musel som siahnuť po zimnej bunde. Hodinky mi ukazujú, že sú 2 stupne nad nulou. Pomerne chladno. A je to naozaj už cítiť. Onedlho sa zotmie a bude večer. Ten deň teraz v zime trvá akosi krátko. Ale chcel som ešte spomenúť samotnú stratégiu lovu. Určite odporúčam vybrať si revír, ktorý dobre poznáte na zimnú rybačku, nakoľko v zime sú ryby akoby len na určitých typických zimných stanovištiach. Ja som si práve preto zvolil tento revír, že na jeseň som našiel také miesto. To ste si mohli pozrieť na našom YouTube kanáli v predchádzajúcich videách, ako som lovil pod potopeným stromom. Bolo to síce z opačného brehu, ale dnes kvôli prístupu, nakoľko je meký terén a na druhú stranu by som sa ťažko dostal s autom, som si vybral toto miesto a teda nahadzujem pod potopený strom, kde som na jeseň dokázal uloviť celkom pekných kaprov. No, ale ak takéto miesto nepoznáte, tak si určite kladiete otázku, že kde hľadať ryby v zime. Odporúčam hlbšie časti štrkovísk, alebo teda jazier. Prípadne sa stačí rozhliadnuť po revíri a vybrať si miesta s prekážkami. Častokrát sú to potopené stromy, ako je to dnes v mojom prípade, alebo podmité brehy. Takže toto sú tie typické zimné miesta, čiže hlbšia voda a prekážky. V prekážkach sa ryba cíti o čosi bezpečnejšie. Je tam menšia pravdepodobnosť, že ju napadne nejaký predátor typu kormorán a predsa len v tých prekážkach prečkáva zimu a tam sa cíti dobre. Čiže toto sú tie miesta, ktoré odporúčam. K nástrahám a koncovej udici som hovoril. Ja mám pred sebou ešte asi nejakých 30 minút rybačky. Sám som zvedavý, ako to dopadne. Zatiaľ mám teda na konte 3 kaprov a asi 10 pleskáčov. Hodnotím to veľmi pozitívne, nakoľko som si tak sám pre seba hovoril, že budem rád, ak vôbec spravím záber alebo nejakú rybu. Takže prekonalo to moje očakávania, ale ešte nekončím a celé si to zhrnieme o pár minút. Záberu. Prišiel záber na oba prúty naraz. A prvým zdolaným kaprom bol takýto nádherný lisák. Naozaj krásna žltá farba. Na začiatku som hovoril, že sa poteším akémukoľvek kontaktu s rybou. No a podarili sa teda hneď 2 naraz. Na druhom prúte sa ocitol opäť lisec, o niečo menší, ale takisto ma veľmi potešil. Ale toto je bomba. Toto je zimná bomba. Tento je fakt krásny. A mám z neho veľkú radosť. Rýchle si ho vyfotím. Pustím ho naspäť. Oba prúty mám vonku. Nahodím a pokúsim sa ešte o nejaký kontakt s rybou. Nadial to. Tak priatelia, a s večerom prichádza ryba dňa. Tentokrát bielý cesnakový fejkorn a kaprík, ktorého je
plná vanička. Veľmi nesmelý, opatrný záber. Myslel som si, že opäť pleskáč. No a máme na brehu takéhoto pupkáča. Takže nahodím statív a ukážem vám ho v plnej kráse. Tak sa na ňo pozrime. Občas aj slova dochádzajú a napadla ma len taká pestička, že myslím, že môže byť. Naozaj myslím, že môže byť a som rád, že som dnes išiel k vode, aj keď som premýšľal, či sa mi oplatí zmrznúť a či mi nebude lepšie doma, ale takúto rybu by som iste doma nechytil. Patrí k najkrajším zimným kaprom, akého som kedy ulovil. Ďalší kapor, ktorý prišiel i hneď po nahodení, mi ale radosť neurobil. Rozmýšľal som, či to ukážem do videa, ale prečo nie? Veď ja som mu to nespôsobil. Pozrite sa, akú ranu má. Ťažko povedať, čo sa mu prihodilo. Či to bol kormorán, neopatrný rybár, alebo iný predátor. V každom prípade mu to ošetrím. Má v tom už aj dakého parazita, alebo dačo podobné. A budem len dúfať, že to teraz v zime zvládne a že nezaplesne a neuhynie. Na posledné minúty dnešnej rybačky som teda nasadil gumovú kukuricu Fakehorn Color bielej farby, ktorá doslova svieti v tmavej vode teraz večer. Výsledkom toho je aj tento kaprík, ktorý je už tretí v poradí za pomerne krátky čas, takže sa oplatilo vymeniť ju za softpaletu, ktorá doteraz veľmi fungovala. Treba skúšať, treba mať viacero nástrah k dispozícii, pretože v istý čas môže fungovať nejaká, čo už však o pár hodín nemusí byť pravda. Takže v zime je to nielen o chutiach, ale aj o farbách. Šiestý v poradí a ešte to skúsim. Liechaj na mňa. Ešte pred chvíľkou mi bola zima, ale teraz večer ryby berú na náhod ako na bežiacom páse. Nie sú to žiadny veľký kapri, ale na to, aký je dátum v kalendári, je to naozaj obdivuhodný deň pri vode. Ale je čas ísť domov, aby ma tu nezastihla tma, nemám tu žiadne osvetlenie so sebou. Takže pomaly to začnem baliť a na konci si to celé vyhodnotím. Tak. A máme tu rozlúčkovú rybu, na ktorú som čakal. Ak som už dnes raz hovoril, že som ulovil jednu z najkrajších rýb, zimných rýb, tak som ešte nevedel, čo ma čaká.
toto je stelesnením naozaj krásy. Ja mám takú radosť, že aj neviem, čo mám povedať. Parádna, bezchybná, nádherne sfarbená, zdravá zimná ryba. Myslím, že bude mať niekde okolo desiny. Ale už naozaj nenahadzujem, lebo som taký nažhavený, že by som chytal aj celú noc, ak by sa dalo. Ale nie som na súkromáku, som na miestnej vode, takže tak či tak je čas pobrať sa domov a zbalím prúty a dám krátky sumár dnešného dňa. Tento si to zaslúži, aj keď budú hejty za toto. Snáď ma bude dobre vidieť, lebo je krátko pred 16. a začína sa naozaj rýchle stmievať. Vyhodnoťme si teda dnešnú zimnú rybačku. Za mňa rybačka ako v plnej sezóne. Naozaj od prvého náhodu až po posledný som sa nezastavil. A až na malú prestávku, niekedy krátko popoludní, ryby brali takmer na náhod. Podarilo sa mi celkovo zdolať 8 kaprov a viac ako desiatku bielých rýb, medzi nimi boli pleskáče a karasy. Čo sa týka kaprov, tak tie boli naozaj niektoré famózne, poviem to tak. Nádherne sfarbené, zdravé ryby aj veľkostne, proste nič im nechýbalo, mali pekné brucha, pekne vypapkané, takže určite nebudú mať problém prečkať zimu a ja sa už teraz na ne na jar teším. Pretože podľa predpovedí počasia by o pár dní malo štrkovisko zamrznúť a tak si žiaľ budem musieť dať krátku prestávku, ale sľubujem, že i hneď ako rozmrzne, či už táto alebo iná voda, ktorá bude dostupná, zoberiem svoje prúty a kameru a natočím pre vás ďalšie pekné, verím, že pekné zimné video a preto prihláste sa na odber, aby vám nič neušlo, aby ste nič nezmeškali. A ak ste to dopozerali až sem, ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem vám za každý komentár, zdieľanie, like a vidíme sa na budúce. Čaute.